Čau ľudia, ja som Aprobu a vítam vás pri hre mafiaonline.cz. Táto hra je od spoločnosti poistení na pokuty.cz, teda asi, pretože som ju našiel pod videom od Mike je pán a bolo tam napísané, že naša hra, tak asi to je odtiaľ. No nič, ja som túto hru neskúšal, nikde som ju nevidela, som dosť zvedavý, že čo je to, takže možno to bude úplná sračka a nebudeme to točiť a možno to bude zábavné a budeme to hrať. OK, takže hneď keď som odklikol link, ma to dalo sem, máme jazyk slovenčina, 83 hráčové online, tu je napísané, že pripoj sa a staj sa blablabla. OK, vytvoríme si vlastne mafiánske impérium a založíme si tam rodinu. Trošičku to laguje, keď to posúvam. A dáme si užívateľské meno, heslo, teraz poprosím cenzúru, hej. No kebyže ja to heslo nezabudnem, že? OK, povedzme, že som ho dal dobre. Jasné, e-mail blbo napíšem, nič sa nedeje, to sa stáva. Tak, samozrejme, tuto sú pravidlá a podmienky, ktoré ja už som si dopredu prečítal, takže si to nemusíme čítať odznova, však, tak na čo? A dáme zaregistrovať. Ja už vidím, že zabudnem heslo. Tak, načíta sa to. A potom sa ozvem, keď sa to načíta. A few moments later. OK, už to je a nám tu začala hudba. Takže my si ideme asi vytvoriť svoj avatar. Ejha. Lol. Vytvoríme si Vita skeletu. Ale ja už som zabudol, ako vyzeral. Neviem, ako vyzeral Vito. Viem, že nemal okuliare, to viem. OK, ja myslím, že presnejší Vito tu už ani nie je, takže si vytvoríme tohoto. Takže, vitaj v tom mafiánskom impériu Aprobuo. Zozbieraj peniaze z tlačiarne na peniaze. Aha. Vyrába peniaze neustále. Tak, peniaze budem zbierať veľmi rád, to mi problém nerobí, že? Tak, vylepšíme svoju tlačiareň. Vylepšiť. Nie, ja to nechcem vylepšiť teraz, ja si počkam. Ja ušetrím peniaze. Či? Ja to musím potvrdiť, že? Aha, teraz počkáme na dokončenie. Ja si zatiaľ napijem z čajíka. Tak, napil som sa z čajíka a máme to na leveli 2. OK. Teraz mi to dáva viac peňazí. Potrebujem časovač. Super. Kúpime si časovač. On je drahý, ale časovač. Ja nechcem časovač. Nekúpim si časovač. Vypnite mi časovač, je moc drahý. Fú, ja nechcem časovač. No tak si kúpime jeden časovač, no čo už. Super, máme 3 časovače. Zostrel ich. A jak? Prask. Zostrelil som ich. Super. Tak, tu je zbraň. Ja nechcem ale spáchať zločin, ja som dobrý. Okradneme tulák. No, tak to je ty kokos level, neviem kto okradnú tuláka. Čo teraz? Úspech ukradnúť tuláka. To mám akože zdieľať svoj úspech, že som okradol tuláka na Facebooku, to si robíte srandu. Tak takú hanbu si neurobím. Nie. Ja nechcem ale preskočiť ten čas. Asi musím, čo? Tak preskočíme čas a ideme naspäť okradnúť tuláka. Veď prečo nie? Super, okradli sme tuláka.
Vôbec mi táto hra nelaguje, hej, ale to bude asi tým, že natáčam. No, že proste natáčam. Tak. Ukradni auto. No, tak to už nie lepšie. A čo v kasíne? Koleso šťastia. Ja nechcem skúsiť koleso šťastia, moje šťastie je úroveň húpací koník. Točí sa, mne sa to laguje, nie točí. Tak, moja cena je... Tam vidím tie diamanty a ja dosajem 25 000. No, tak to asi nie je zlé. OK. Ináč táto hra je 16+, takže... ju môžeme hrať však. Toto je môj level. Budeme ho zvyšovať. Hej, toto je tvoja selfie... Yes. Bože, toto je tvoja sila mafie. Najdôležitejšia štatistika v hre. Čím si mocnejší, tým si lepší. Získaj silu vylepšením tvojho mafiánskeho sídla. Kúp si vojakov alebo zbranie v obchode. Budem si kupovať bielých koňov, prečo nie? Toto sú nasledovníci, zvyšujú šťastie a úspech v hre, OK. Toto sú diamanty. To už som zistil, že to by mohli byť diamanty. Ja som si najprv myslel, že to budú ružové koláče, ale... Ale ja natáčam. Tak aj ty jej napíš, že čau. Super. Potom, keď to natáčam, prídem, hej? Čau. OK, po krátkom vyrušení, neviem, kde sme skončili, ale... Toto sú tvoje diamanty, môžeš ich použiť na preskočenie času alebo na nákup mnohých vecí v obchode. Super, toto sú náboje. To tiež som si myslel správne a môže to byť buď nejaké dildo a chcel som povedať aj rožok, samozrejme. A toto je tvoja munícia, potrebuješ ju pri útočení na ostatných hráčov. Môžeš ju produkovať v tvojej továrni na muníciu. Super, prečo nie? Tu môžeš nájsť tvoje oznámenia. Áno, toto je chat, dobre. A zase tu niekto ozí. Kriev, to čo je? Netuším. Co sa spýtaj. Krev? Mne to nepripomenulo nič, mne to pripomenulo, že máš odísť z izby, lebo natáčam. Ďakujem. Neprídeš, ja to potom musím strihať a to sa mi nechce, ja to som lenivý. OK, izbu mám zase sám pre seba, dúfam, že aspoň na dlhšie ako 30 sekúnd. A som pripravený do sveta mafie, začneme s nejakými výzvami. OK, ideme na to. Napadnúť hráča. Kúpiť vojakov. Ja by som urobil všetky náraz. Takže napadneme najprv nejakého hráča, však to je také typické pre mňa určite. Dobre, ideme napadnúť hráča kliknutím na zbraň. Tuto stlačíme toto. A ako? Útočiť. No a čo teraz? Čo? Drž pre vystrelenie nábojov, pusti pre zastavenie. Tak keď ho chcem zastreliť, tak nech strieľa stále, nie? To je na čas aj. To som si nevšimol. No strel ešte. Tak. Vyhrali sme? Super, zabili sme hráča. Vito Skeleta versus Joe Barbara. A nie podobá sa. Len tou jeho červenou tou košelou, alebo čo to je. OK, vyhrali sme, teraz to môžem vypnúť. A čo mám robiť teraz? Toto je splnené. Dobre, tam zobrazíme rebríček. Prečo nie? OK, tak. Zobrazil sa nám rebríček. Super, sme 116. To nie je zle. Nad nami je fork. A ja sa chcem pozrieť na prvého úplne, ako vyzerá. Môžem? Nejako? Ale ja sa mu chcem pozrieť, áno, do Impéria. To je jeho Impérium? A veď vyzerá takisto ako... No, tak už nie. Aha, jeho továrna na peniaze je level 18, že by nám tak pár levelov z toho dal, to by som sa nehneval, že? My si môžeme samozrejme vyzdvihnúť peniaze, mi to pripomenulo, takže si to... Asi nemôžeme ešte vyzdvihnúť. Neviem, nevyznám sa v tom. Aha, môžeme, to musíme stlačiť hen tam hore, na to. Tak, ďalej si niečo naučíme o rodinách. Prečo nie však? Dobre. Tu sa môžem pripojiť k odporúčaným rodinám alebo založiť svoju vlastnú rodinu. Potrebuješ rodinu pre tvoj biznis s metamfetamínom a pre účasť vo vojnách. Takže sa tu poobzeraj. OK, veľmi rád. Takže ja sa môžem pripojiť k nejakej rodine. Dúfam, že sa odtiaľ bude dať odísť, ale...
Kapitáni Ameriky, Hells Angels, Shadow Company. Do akej by som išiel? No, pripojeme sa inokedy. Splnené? Veď to som sa mal iba naučiť. Ja som sa naučil, ja som veľmi šikovný. Tak a nauč sa, ako variť metamfetamín. No tak to sa bude hodiť, to budeme potom predávať, veď... Teda, nie, my to nebudeme predávať, vy ste zle počuli. Nikomu to ale nehovorte. Je čas uvariť nejaký metamfetamín. Je to lukr... blablabla. Áno, proste ideme sa to naučiť vyrábať. OK. A čo mám robiť? A čo s tým? Všade som dal 1 a 100 stupňov Celzia. Začni variť. Aha. OK, antivírus RIP. Teraz čo? Odmena za splnenie. 250 diamantov, no tak to chcem. A čo teraz? Už to mám uvarené? Kde to vidím, či to mám už uvarené? Takže, poďme kúpiť vojaka. Vojaci ti dávajú viac sily mafie. Sila mafie je dôležitá, áno, to už som počul. Ideme kúpiť... Jasné, veď prečo kúpime vojaka normálne bežne v jednote, hen tam idem do jednoty, hen vidím, ono je vojaka v akcii, hen tam druhého odporúčaná kvalita, či naša značka, či čo to je a... Bežne ich kúpujem za 400 zlatých. Niečoho, ale kúpujem ich. Tak, máme vojaka, super. A čo s ním? Áno, teraz tu býva. Poďme nájsť, áno, tu je, vojaci. Toto je môj, to bude Fero. Máme tu Fera. Áno, vylepšíme ich, aby mali viac síly. Táto hra je na mňa moc zložitá. Toto je Fero. Ja si ho chcem pomenovať. Budeš Fero, dobre? Nemôžem ho vylepšiť, môžem, ale ja ho nechcem vylepšiť. Ja ho chcem premenovať na Fera. To je jedno, máme tu vojaka Fera. Tak, zavrieme to a dáme ďalej. Vylepšiť tvoju nemocnicu. Nemocnica, to je niečo, čo sa mi bude hodiť určite, takže... Potrebuješ viac zdravia pre vykonávanie útokov a kriminálnych aktivít. Stále vylepšuj tvoju nemocnicu. Poďme na to. Vylepšiť, OK. Ne, ja budem šetriť peniažky. Už sa mi to vylepšuje? Nie, nevylepšuje. Až teraz sa mi to vylepšuje, či? Čo sa robí? Hej. Tak a teraz sa ideme viac naučiť o nasledovníkoch. Prečo nie? Aj to je zadarmo, že? A prečo to na srdiečko kliknem? Alebo kde mám kliknúť? Na srdiečko? Sem? Sem? Aha. OK. Super. Tak. No to si mám toto celé čítať? To si robíte srandu, nie? Ježkové oči. A few moments later. Super, vôbec som nevedel, že čo to je, ale OK. Zdieľaj tento odkaz s tvojimi priateľmi. Nebudem ho zdieľať. OK, tvoji následovníci... Nie, ja nepotrebujem zatiaľ následovníka. Ja chcem iba tých 250 pondiatých diamantov. Hurá, máme 250 diamantov. Vyzdvihneme si či nie diamanty, tie oné zlaté peniažky. Niečo tu týka, to znie ako časovaná bomba. Ne, pozor, tu máme ten metamfetamín, či čo to bolo. Žiadna rodina? No ale ja mám rodinu, len ona o mne nevie, oni ma opustili. Alebo asi ja ich, keďže tu mám veľký obrov. Ja v tom meste sa môžem hýbať. A ináč vôbec mi to nelaguje, že? Tak, ešte si pozrieme mini turnaje, že čo to je vlastne? Čo? To je nejaké drahé všetko? Tak na to kašlem. Čo, to pozrieme inokedy. Radšej pozrieme nové úlohy a obchod s peniazmi. Jasné, to už som vylepšil. Tak ja si prevezmem 3 diamanty, to ja robím rád. Aj nemocnicu. To všetko ja robím rád, takže. Vylepšíme si moju tlačiareň na level 3. Vylepšiť. Tak. Máme tlačiareň na peniaze na level 3. 4 minúty? To tu mám čakať 5 minút? No, tak to si robíte srandu. Dokončiť teraz 5 diamantov. A na čo by som to dokončoval za 5 diamantov, keď ja chcem 5 diamantov dostať? No nič, ja si myslím, že to by mohlo byť všetko na dnes z tejto čudnej, kreslenej, mafiánskej hry, ktorá je od 16. Takže ak by ste chceli pokračovanie z tejto hry, rozhodne tu zanechajte like. Ak tu bude viac ako
Ja som si teraz všimol, že vy máte trošku odseknutý obraz. No, čo už. Snad sa to vedíte trošku nejak upraví. Ale ak by ste chceli pokračovanie z tejto hry, zanechajte tu minimálne 5 lajkov a napíšte to dole do komentára a takisto, že či vás táto séria baví, pretože mňa to ani moc nebaví, ale možno to je sranda. Ešte neviem, ešte som tú hru ani poriadne nehral. Takže... neprišiel. Globálne oznámenia mi prišlo. Dobre. No nič. Vidím, autosalón. Ja môžem mať 4 auta? No super, ale to potom. Vidíme sa na budúce. Lajkujte, komentujte, odoberajte, zdieľajte, majte sa. Čau.